Ahojte priatelia, tento môj kanál sa volá Pauli Beauty, ale už dávno sa tu nepreberali žiadne beauty témy, väčšinou v poslednom čase som vás zahrnula takými kecacími videami a videami z mojich videodeníčkov, teda vlogov, ale rada by som vám porozprávala o mojich obľúbených produktoch, ktoré mám v mojej zbierke za posledné obdobie. Je to dlhší čas, ako som robila nejaké favorites, teda obľúbence. Viem, že je tu veľa nových ľudí na mojom kanáli, takže by som len chcela znova podotknúť, čo už som viackrát povedala, že vždy, keď poviem, že nejaký produkt je dobrý, tak si naozaj za tým stojím a nehovorím to za to, že mi to niekto povedal, že to mám povedať, alebo že mi niekto za to zaplatil. Myslím, že to je jasné, ale mala som chuť to trošku tak počiarknúť, povedať znova, aby ste teda mali stále vo mňa dôveru, že naozaj vám nikdy neviem odporúčať niečo, čo si nemyslím, že je dobré. Ako prvým produktom začnem produktom na telo. Je to tento Uriage Cleansing Oil. Je to olejový sprchový gel, ale dá sa používať na tvár aj telo. Ja som žena praktického typu a nie vždy sa mi chce po sprchovaní vždy krémovať. A tento sprcháč je super v tom, že on je na olejovej báze, čiže je zároveň aj hydratačný. Má veľmi jemnú, ľahkú textúru. Naozaj je vhodný aj na tú tvár, na oči nie, ale na pleť. A milujem tento dávkovač, pretože je to veľmi pohodlné, ja to mám položené len takto na vani, na boku a len stlačím pumpičku, dám si do rúk toľko, koľko práve potrebujem. Je to veľmi praktické a je to obrovské balenie. Toto je pol litra v jednom tomto balení. Kozmetiku Uriage, to je francúzska kozmetika z termálnej vody a nájdete ju v lekárniach Uriage. A nájdete ju v lekárniach Dr. Max. Druhú a poslednú vec, ktorú mám od Uriážu v mojich obľúbencoch, je tento deodorant s tromi kvapkami, čiže ten najsilnejší, najintenzívnejší. Je to deodorant, ktorý tiež obsahuje termálnu vodu a je 24 hodinový. Je to klasická gulička. Je to niečo lekárenské, dermatologicky testované. Nie je to jeden z tých prírodných deodorantov. Je to niečo také na silnejšie použitie. Ja neviem, napríklad cez zimu, ja často keď nosím svetre a na tom kabát, tak sa stane, že vonka je zima, ale zídete donútra a hneď vás obleje horúci pod a to neznášam. Toto ma zachraňuje v poslednom čase, takže odporúčam vyskúšať. Pokiaľ sa veľmi nepotíte, možno aj tie slabšie budú postačovať. Ďalej som sa trošku zásobila kozmetikou a takým profesionálnym vybavením, čo sa týka mojich líčení, keď chodím líčiť nevesty, keď sa ku mne chodia líčiť moje klientky na rôzne príležitosti, tak chcela som, aby som vyzerala trošku reprezentatívnejšie, keď nosím všetky tie veci so sebou. Sekundičku. Je tu lienka. Neznášam lietajúce lienky. Zabezpečila som si teda takýto kufrík na make-up. Je riadne ťažký, lebo ho mám teraz plný. A je to super organizačná vec. Časom si zadovážim asi ešte ten väčší, lebo teraz je už tento úplne plný a nemám v ňom ešte všetky moje líčidlá. Ale je to veľmi praktické na prenášanie a pokiaľ ste make-up lover, tak si myslím, že by ste mali niečo takéto na skladovanie mať. Ja som to vychytala v zľave z stránky BH Cosmetics BH Cosmetics. A je to americká značka kozmetiky a oni mali výpredaje a ja som ho tam našla za nejakých 35 eur, tak to ma dosť potešilo, takže to som ho hneď brala. Pretože si viete takto superne zorganizovať celú vašu zbierku make-upov, paliet a všetkého, čo potrebujete. A ak ste vizážistky alebo sa venujete líčeniu ako hobby, tak viete, že je dosť také ešte trošku nepraktické, keď musíte stále odbiehať a vyberať si štetce, keď ich máte položené niekde na stole. Chcela som vyskúšať trošku inú možnosť. Tá lienka tu stále je. Inú možnosť nosenia štetcov pri líčení. A teda okrem tejto taštičky, tohto kufríka, som si zaobstarala aj takýto. To je vizážistický opasok na štetce. Tuto vidíte. Rovnako od BH Cosmetics. A dá sa to dať takto okolo pása, tu si to viete zapnúť. A viete mať všetky štetce hneď po ruke. Jedno z mojich obľúbených vecí, a to je už dlhší čas, to viete, že ja mám veľmi rada takúto jemnú, decentnú bižutériu. A toto je náhrdelník od Happiness Boutique, rovnako ako táto krásna náramka. Takže toto boli veci, ktoré som od Happiness Boutique dostala. A čo je na tejto značke krásne a veľmi to oceňujem, je to,
Za každý jeden produkt, ktorý si nakúpite na tejto stránke takejto kvalitnejšej bižutérie, ako je Happiness Boutique, tak oni za každý predaný produkt zasadia jeden strom. Sú súčasťou takého projektu. A ak by ste si chceli niečo popozerať, možno pod stromček pre niekoho, lebo Vianoce sa blížia, tak máte tam zľavový kód, tuto vám vyskočil môj zľavový kód na Happiness Boutique a ak by ste mali záujem o tieto konkrétne veci, ktoré mám ja, tak ich nalinkujem dole do popisku videa. Ďalej, čo sa tej starostlivosti o pleť týka, tak tu mám Kiehl's Calendula Deep Cleansing Foaming Face Gel. Možno je vám tento čistiaci gel na tvár už známy, pretože mala som ho v travel sizeovom balení, ktoré stálo 10 eur v Kiehl'se a minulo sa mi a nevedela som bez neho fungovať ďalej, takže som spovedala, že na čo už budem kupovať ďalšie malé balenie, kúpila som si rovno veľké balenie, opäť s pumpičkou, čiže veľmi praktické. Je to úžasný čistiaci gel na tvár, ja ho úplne milujem, celú tú kalendula radu. Ešte si mám v pláne kúpiť krémik, ale to až budúci mesiac, lebo Kiehl's nie je úplne najlacnejšia pleťová kozmetika. Tento stál 30 eur, tento 230 ml čistiaci gel na tvár. A čo je na ňom úžasné, je nielen to, že vám vyčistí pleť, ale aj odlíči make-up a dokonca ho používam aj na odlíčenie očí, pretože v očiach vôbec neštípe. Väčšinou si len namočím tvár nad umývadlom, dám si pumpičku z tohto čistiaceho gelu, namydlím poriadne na tvári, prejdem si aj očný make-up, špirálu a opláchnem. Toto strašne zjednodušuje môj proces odličovania a šetrí odličovacie tampóny, lebo potom už prejdem iba jedným tampónikom a micelárnou vodou, prípadne niekedy tonerom, ale málokedy, dočistím pleť, nanesiem krém a hotovo. Takže veľmi praktické a príjemné, pokiaľ máte normálnu a trošku masnejšiu T-zónu, tak odporúčam fakt vyskúšať tento čistiaci gel, lebo je... Ďalej z pleťovky tu mám túto masku od Body Shopu. Možno spoznávate, lebo som ju spomínala v tom hole, teda ukazovala som vám, čo mi Body Shop nabalil. A je to Himalayan Charcoal Purifying Glow Mask, čiže čistiaca maska z charcoal, to je také čierne uhlie, myslím. Je naozaj veľmi dobrá, pokiaľ máte nejaké hormonálne zmeny, ste zrazu vyhádzaná, nejaké pupiky, podráždené veci sa vám vyhodili na tvári, tak toto je naozaj veľmi prečisťujúca maska a ide až do hĺbky plete a naozaj ju môžete cítiť. Je to tá jedna z tých mask, ktorá vám spraví ten pocit takej kamenej tváre, keď uschne a ja som už viackrát, teda s touto maskou iba raz znásilnila aj môjho manžela, pretože o jeho pleť sa musím starať len ja, lebo on je na to lenivý, takže ja ho občas naháňam s touto maskou a potom spolu chodíme ako také strašidlá po byte, ale je naozaj výborná táto maska, ak by ste chceli niečo vyskúšať, ak vás trápi nejaký breakout raz za čas na pleti, tak veľmi, veľmi fajn. Keď už som bola pri tých štecoch, tak som vám rovno mohla ukázať aj tieto, ale tento sa nepatrí. Toto sú, keď som už bola na tej BH stránke, tak toto tiež tam mali v zľave. Je to taký organizér na štetce, v takom mramorovom prevedení a veľmi sa mi to páči na stole, pretože s tým bielým stolikom a sivými závesmi sa mi to veľmi hodilo do tejto izby, takže som si zobrala rovno dva takéto organizéry na štetce. A túto sadu štetcov, celkovo veľmi super kvalita, všetky štetce od BH Cosmetics, ktoré som mala, tak boli... A za veľmi, veľmi dobré ceny. Takže odporúčam vám popozerať sa tam, ak potrebujete nejaké nové štetce do svojej zbierky. Nie sú veľmi drahé, takže to je super. Nie sú také drahé ako napríklad štetce od Zoevy. Toto si myslím, že tento set štetcov bol do 20 eur. A naozaj sú hebunké na dotyk. Lienka! Objavila som novú milovanú ceruzku na obočie, lebo viete, že ja keď niečo objavím na obočie a zapáči sa mi to, tak mám tendenciu to používať dookola a nechce sa mi to veľmi meniť, lebo chcem, aby to bola vec, na ktorú sa môžem spoľahnúť. Táto Micro Brow Pencil od NYXu v odtieni Ash Brown je geniálna. Veľmi pripomína tú ceruzku od Benefitu, Precise Brow, alebo ako sa volá, už si nespomínam na presný názov tej druhej.
ale je veľmi tenučká, dajú sa s ňou dokonca nakresliť aj individuálne chlopky tuto na začiatku obočia, dá sa s ňou krásne vytvarovať. Na druhej strane má samozrejme hrebienok, takže ak hľadáte niečo nové na obočie, odporúčam túto ceruzku od NYXu. Čo sa mi, kokos, ja som stále zadýchaná. Predposlednú vec, ktorú vám chcem ukázať, je primer Optical Illusion Complex Primer od Urban Decay. Je to primer, ktorý vyrovnáva tón pleti a zároveň ju aj tak vyhladzuje a zjemňuje. Výborný primer pod spoločenské líčenie. Ja som si to kúpila kvôli klientkám, samozrejme príležitosne aj pre mňa. Slečna v Douglase mi povedala, že to treba trošku nahriať predtým, ako si to idete aplikovať a potom máte presne ten taký zamatový pocit na tej pleti a tá pleť je pripravená na aplikáciu toho make-upu a nezachádza do porov, do vrások. Tak opäť je to trošku investícia, ale do bázy a bázy potočné tiene alebo bázy na pleť sa oplatí investovať. Verte mi, tam nechcete šetriť, lebo na tom vám bude držať celý ten make-up. Čo je super, toto nemá SPF, čiže pre niekoho sa to môže zdať ako nevýhoda, ale pri bázach je práve že lepšie, keď nemajú SPF, pokiaľ idete na spoločenské príležitosti a budete sa fotiť, lebo ak by mali vysoké SPF, tak by sa odrážali a mali by ste takú tvár, takého ducha. Posledný môj úlovok, ktorý som našla, bol tento veľký L'Oreal Bronze Please Latera bronzer, ktorý je obrovský. Je to taká napodobenina toho veľkého Marc Jacobs bronzeru. Toto bolo pomerne drahé na úvod, keď to vyšlo v tej letnej kolekcii L'Orealovej, ale pozrite sa teraz po tomto bronzeri, pretože ja som tento kúpila za 6,90 z 17 eur, bol zlacnený na 6,90. Je to veľmi príjemný, mám ho teraz na tvári, veľmi prirodzený bronzer, ktorý nerobí fľaky. Je naozaj veľmi vhodný na to každodenné nosenie. Ďakujem krásne, že ste sledovali tieto moje favorites, obľúbence. Prosím, podelte sa do komentárov, ak máte aj vy nejaké produkty, o ktorých si myslíte, že by ostatní mali vedieť a ste si ich obľúbili v poslednom čase. Ďakujem krásne za sledovanie, dajte like videu, ak sa vám páčilo a ja sa už na vás teším v tom ďalšom. Ahojte!